Je tu ďalší diel série Rondoko Quiz. Mám 5 životov, 2 nápovedy a žiadne ovplyvnenie. Do striebornej úrovne mi chýba 168 bodov. Film Postšižiny vznikol podľa prelohy Bohumila Hrabala, ktorý z filmov natočených podľa Bohumila Hrabala bol ocenený Oscarom. Ostro sledované vlaky, ktoré číslo bude na miesto otáznika. Dokopy 47, dokopy 37. Možno, že ten biely štvorec by mal mať rovnaké ako čierny. Tak biely má 23 a 24, to je 47. 47, 57, 61. Plus 32 to je dokopy 93. Ak som sa nepomýlil. Je tu nejaká 93, je čierny. 21, 61, 93. Ktoré mesto bolo založené v roku 1420 husitmi? Tábor. Ktoré písmeno chýba? No toto som nikdy neprišiel, čo to znamená. Dni v týždni sú to neni. Nemáme nar mesiace. Na M a na I tiež nepoznám. Je to tak všelijako poprehadzované. Čo by to malo byť? Číslovky sú to tiež nie je. Dni v týždni nie, číslovky nie, chemické prvky nie. Čo to tam môže byť? Nápoveda? No alebo L. Dáme L. A samozrejme to bolo na... Prečo? Neviem. Film Postižiny vznikol podľa predlohy Bohumila Hrabala. To už tuším bolo. Kankan pochádza z Francúzska. Román s Bohom zbraniam Hemingway. Čo je to Beauty Blender? Žeby štetec. Kefka alebo špongia. Dáme kefku. Špongia. Beauty blender je špongia. Dva životy fuč. Knihy o pipi dlhej pančuche napísala Lindgrenová. Beauty blender je špongia. Rumánsky jazyk je rumunčina. V ktorom kraji sa nachádza mesto Zlín? Existuje Zlínsky kraj? Juhomorovský alebo Zlínsky? Dáme vymeniť otázku. Aké hre sa vyskytla fráza byť či nebyť? Vám letovi. Ako sa volá islamský boh Allah? Akého povolania je hračka? Hračka bus raketiak. Astronaut. Dobre, môžeme získať 2 životy späť. To je Veľká Británia, čiže Bčko. Ako
akú farbu má trojuholník na vlajke Českej republiky? Modrú. Permafrost, večne zamrznutá pôda. Dobré životy, späť. Prvá demokracia fungovala v Grécku. Šesť ťažkých otázok. Druidi boli kňazi. Koľko párov rybičiek rovnakých? Táto s touto nie. Táto s touto nie. Táto s touto nie. Táto s touto nie. Táto s touto áno jedna. Táto s touto nie. Táto s touto dve. Vyzerá to na dve. Ktorý obrázok chýba? Kúsok pňa. Toto by to malo byť šeska. Čo dokáže kráľ v rozprávke Šílenie smutná princezna po konfrontácii so smutnou princeznou Helenou? Neviem, čo dokáže. Štát Vatikán leží v Ríme. Ktorý obrazec zapadá do logické rady? Tie farby sa otáčajú v smere hodinových ručičiek, takže modrá na vrchu a biela z tejto strany. To sú tieto dve. Zostane za srdiečkom, by malo byť biele. No, takže počkaj, ešte tu je. Farby sú zhodné a to srdiečko sa neotáča, stále je smerom nadol. Takže Dčko. Ktorým z týchto štátov nepretieka Amazonka? Kolumbia, Brazília, Peru, Česká republika. Ktorá ryba nežije v našich rybníkoch? Pirania. Láska hory prenáša. Ktorý minerál je najtvrdší? Diamant. Kosov 6. Doplňte číslo. 1, 2. Pasovalo by tam 3, 4. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4, 6. Čo majú spoločné? 7, 8, 9, 11, 10, 6, nič. Odčítať 3, vynásobiť. Čo tí štvorice budú mať spoločné? No, láka ma tam tá trojka, no. Keby som to poštitoval, tie čísla 9, 18, 20. 7, 9, 15, 20, 15, 16, 20, 15, 16, no, to nejako nevyzerá. Tak ideme to, dáme to porade, nie, malo tam byť číslo 8, 2, 4, 8, prečo? 10, 15. 15. Neviem. Ktorá planéta má obežnú dráhu najbližšie k Slnku? Merkúr. Prvý prezident Československej republiky sa volal Masaryk. Vynalezca blesko z vodu Prokop Diviš. Ako sa volá syn Rosa a Karol?
Ktorá rieka je najdlhšia? Amazonka. Šachovnica 64 políčok. Václav Klaus bol dvakrát prezidentom. Tak 4 na druhú minus 1. 3 na druhú minus 1, 4 na druhú minus 1, 5 na druhú minus 1 je 24. Ktorý orol je zhodný? Ideme na prsty, vyhadzujeme peťku alebo na pazúry. Teraz na zobák vyhadzujeme jednotku, zostáva 2, 3, 4, 6. Aj toto, takže dostáva 3, 4, 6. 3, 4, 6. Ideme na čo? Na krídlo. 2, 4, 6. 2, 4, 6. 2, 4, 6. Dobre. Na vrchu zobák zostáva. Čím sa líši dvojka, štvorka, šeska? Tu má nejaký zárez príliš veľký, vypadá. Zostáva 4, 6. Čím sa líšia? Tu je nejaký výbežok, tu je malý, šeska. No tak toto by som chcel získať. 4 krát toľko bodov. Lenže 4 stredné. Hlavné mesto štátu Havaj, Honolulu. Meter má 100 cm. Kostoly v Rusku sú zlatou farbou. No a teraz čo tu budem? Mám ako napovedom, mám hlasovanie ostatných. Ak na to neprídem, tak to použijem. 81. 8 plus 1 sú 9. To by šlo tá prvá číslica. To je málo. 81, 28, 93. Spolu je to 109. 112. 202. Je prvý riadok. Druhý riadok. 140. 150. 58, 165, 172, by bolo menej o 30. Keby sme tak išli do tu dokopy 50, 58, 64, 64, to je 64. A keď to má byť menej o 30, to by malo byť 142. No, takže tam chýba 8. 78, také plány nie je. Takže dáme si nápovedu. 24 tam má byť. Prečo? Prečo 24? Na slupce to nevyzerá byť rovnaký slučit. To sú veľké čísla. 24. Ideme ďalej. Životy zostávajú. Sezóna 2015-16. Vyskúšame toto. Michael Schumacher. No, dáme mu 5. Je to málo, dáme 7. 7. Dobre, Schumacher 7 razy. Prezident sa volí na Slovensku na 5 rokov. Hannu Montanu stvárila táto herečka. William Catherine. Mám šancu získať späť 2 životy. Najväčšiu rozlohu na americkom kontinente. Kanada je tuším väčšia ako USA. Prvá žena bola ruskej národnosti. Takže životy mám späť, môžem dojsť do konca. Koľko mi chýba do strieborné? 87 a štvornásobok. Vyzerá to dobre. Galileo Galilei bol astronóm. Hriešný tanec Travolta alebo Patrick Swayze? Patrick Swayze.
Sobota, Luděk sobota. Poker. 52 kariet. Moto EU. Zjednotený v rozmanitosti. Vltava pramení na Šumave. Hlavnú ženskú rolu o filme Nothing Hill strávila Julia Roberts. Nothing Hill. Čechomor promiedli Dusilová. Jonka z Arku je z Francúzska, kamarát Štaflíka je špagetka. Čo chýba? Je tam niečo s kameňom, že by táto dvojka. Dvojku dala. Bretonsko je vo Francúzsku. Najjužnejší štát kontinentálnych USA. Florida je najjužnejší. 2, 4, 5, 9, 3 na druhú je 9, 6, 8, 16, 4 na druhú, 10, 15, 19, 25, 5 na druhú. Do ktorého roku sa letná zimná olympiáda konala vždy v rovnaký rok? 92. Že by až tejto zmenili. Áno, 1992. Plný počet životov. Gustav Husák bol politik. Čo bude na miesto otáznika? 6, 16, 44. Nejako to rastie. Trojnásobok či tam dva. Trojnásobok či tam štyri. Trojnásobok. To by bolo málo. 44 krát 320. Ani nie. 132 či tam 6. Trojnásobok či tam 8. A trojnásobok či tam 10. 900. A to je 210, 1110, 1100. Jeden riadok básne je verš, nie. Koľko je na úrazku cukríkov? Mám nejakú napovedu. Radšej by som to vymenil, ale ideme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 29, 30 ich bolo. 27 iba. Počítal som viacej, to som nečakal. Čo tam nepatrí? Bereme to 5x6 alebo 5,6. 5,665 prehodené. 9,2 nie je prehodené. Rozdiel 7, rozdiel 5. 2. 5,665. Tak ako to brať? Sú tam aj párne, aj nepárne.
Typom jedno z týchto dvoch, buď 5,6 ale 6, alebo 6,5. A prečo? Tri 8 je najmenšie. 5,6 je väčšie o 1,8. Rozdiel 0,9 0,8 1. 3,8 je také malé. To sa mi zdá byť príliš malé číslo. Nemalo tam byť 7,5. Prečo? Neviem, neviem. 3 životy. Hlavné mesto Bosny a Hercegoviny. Sarajevo alebo Skopje. Sarajevo, nie? Najbližšie k slnku je Merkur. Už som na slobodnej úrovni. No, dobre. Ten štvornásobok veľmi pomáha. Čo chýba? 2x5 je 10. No, 11. Nedostanem. 11, 5. Čo? Oranžové je 16. Zelené dokopy 14. Tak 15, 13 tu je. 2, 13. No, skúsime to. Nie. Chýba osmička. Prečo? 8. Tak potom bude dokopy 10. 10, 16, 14. Osmička, prečo? Neviem. Najväčšia hodnota českej mince je 50 českých korún. Ultrazvuk by som dal, že vyššie o 20 tisíc. Dobre. To je Norsko. A Norsko mi malo byť túto štvorka. Sval musculus. Knihu by sme nemali súdiť podľa obalu. Bonjour, dobrý deň. V ktorom roku prevzali komunisti, 48. Koľko je tu trojuholníkov? No, v rohu jeden. Jeden tento veľký. Potom tento veľký, to je druhý. Tretí veľký. Jeden veľký môže byť takto. Druhý veľký. To sú až to štyrmi. Prvý, druhý, tretí veľký, štvrtý veľký. Potom môžu byť takto cez dve. Piatý veľký, šiestý veľký, siedmy, osmy, deviatý, desiatý, jedenásty. Dobre som to na počudovanie spočítal. Čo bude namiesto otáznika? 11, 13, toto sčítam a vynásobím sedmičkou. Je to tak? Toto sčítam, vynásobím štvorkou. Toto sčítať, vynásobím 15. 199 deleno 15.
to bude koľko? 195 deleno 15, to je 1. 13. Takže 13 dostanem, keď budem mať 6 a 7. Životy. Čo bude na miesto otáznika? Dva, štyri, šesť, osem. Dokopy je to 6, 12, 20, 23, 27, 35, 25, 41 a 9 je 50, že je to rozčítanie. Nie, 54. 9 krát 6 je 54. 9 krát 6 je 54. To je pravda, no ale prečo to akurát pri tom poslednom platí? Sa môže stať, že aj nedojdem do konca, to je nečakané. Písne kosmické Neruda, kontaktné šošovky Vichterle, tučet uhlov trojuholníku 180. Dobre, došiel som do konca, takže spokojnosť.